Čaute kamoši. Písalo mi zo pár ľudí, ako sa drží ešpezitka na tých magnetoch. Akorát som pozeral, že v januári sú to už v podstate 3 roky, čo sme ju tam dávali. Vtedy som spomínal a ukazoval som, že dávali sme do každého rohu po dva magnety, do stredu ešte po jednom a šupli sme kobercovku, aby to neškrabalo úplne lak. Po tých 3 rokoch tá ešpezitka fakt, že drží akože perfektne. Sa ani raz sa mi nestalo, že by sme ju stratili. Policajti, nikto nič zatiaľ, našťastie. A tá hrdza pod tým, ja som to pravidelne umýval, takže nepribudlo za tie 3 roky takmer nič. Jasné, že ten kufor už bol chytený, takže vedel som, že aj keby náhodou, tak mi to nejako extra nebude vadiť. Ale fakt, že tá špezetka tam drží jak prikovaná. Takže za mňa v podstate veľmi jednoduchý a efektný spôsob, ako sa zbaviť toho rámčeku. Šupne mám ešte odkaz, kde som tie magnety kupoval a bola to fakt, že záležitosť 8 eur, tuším, dokopy. A teda samozrejme, pokiaľ máš nejaký lepší nápad alebo tip, kľudne správ video, pošli mi ho a veľmi rád prezdielame aj ostatné videá.